A vieš čo ešte? Vieš čo? Nie len čo ešte. Nemôžem uveriť tomu, že nás mama donútila, aby sme ju odniesli k autu. Len preto, že mala na nohe takýto maličký plusgierik. No, dúfajme, že na budúce, keď ju ponesieme, bude v malej urne. Zaplatím za urnu, keď ty zaplatíš kremáciu. Platím. Jake, kde je môj syn? Tu som, oci. Dobre. Počúvaj. Tvoj starý otec tu nebude, veď? Tu nebude väčšine. A keď ťa opustím, nechcem, aby si mal ani najmenšiu pochybnosť, že som bol vždy hrdý ako páv na všetky tvoje úspechy, aj keď za veľa nestáli. Počuj, ty si pekne na šrot. Nie, tvoj ocko nie je na šrot. Je iba trocha bzz. V každom prípade to najpodstatnejšie je, aby si vedel, ako veľmi ťa ľúbim. Aj čašníkovi si povedal, že ho ľúbiš. Bol to veľmi dobrý čašník. A tiež je veľmi dôležité, aby si vedel, že môžeš byť čím len chceš. Čímkoľvek na svete. To nemôžem. Máš pravdu, to je ten problém. Ale ja ťa ľúbim. A máš líca ako siseľ. Chod si láhnuť. V škole sme sa učili o závislosti na alkohole. Ak by si potreboval novú pečeň, dám ti polku mojej. Hej, máme predsa dohodu. Áno, prepáč, oci. Najlepšie utratených 5 babiek. Tak poď, uložím ťa do postele. Prečo ma moja mama nedokáže pochváliť? Chcel som len, aby mi povedala, aký som skvelý. To žiadam tak veľa.